A to odlejú, takto. A majú víno, do piče. A majú víno. No nie! Čaj! Tu na prvej kuria. Jan, Miška, kuria. Chodzi za nim dom. Troszkę dom. No, ako robię wino, Ja ci ukażę, ja robię doma wino, piłka, formaj. No, ako robię wino. Co, decyduję ci jako, pan jechał. Nie, si porozmýšľaj. Nekajú, Jano, počúvaj ho. Nekajú ho vykysnúť. Počúvaj, ako sa robí víno. Nekajú ho vykysnúť a pijú. To je tomu glášu. Tak už nekysní, ale jeb na to. Je tu piča, potočka. Daj toho vína vyjebaného. Daj ho sem. Nejdeš. Joe, ty nejdeš. To nevyjebal koforu. Nechali sa mi tu pojebané pivo, vy kokoti. Ja viem prečo. Lebo nikdy nemáš godnosť. Je tak? A viete čo? Veď som mu zabal. A viete čo? Lebo zabal, že bude mať detiačo. Daj ho. Zober, ty vám to. Môžeš si zobrať ty teraz. Si na rade. Ja musím čakať, keď vykysne. Miška na rada, hej, pijeme teraz. Dajže nám to kmeťuče. Chcete vidieť, ako vyzerá Pikachu? Štvrdlitri kavička. Nebudem vedieť, o čo tvoj. 3 litre. Jednu vodku, jednu becherovku a jednu domáci kavičku. Koľko? A sa robí kavičku. To ja neviem. Jaj, Bože. Muchačo. Eno. Ako sa Mira má chalva? Daj si to vino. Prídeš ku mne.